Námestské námestie v Prahe ešte aj niekoľko dní po Veľkej noci žije veľkonočnými sviatkami. Kura ako slon a strom, ktorý sa zelených listov asi nedočká. O kúsok ďalej je to úplne iné. Stánky zmizli a fialové vajíčko s bielou čiapočkou by ste hľadali márne. Na tejto pražskej uličke nie je až tak rušno ako na ostatných a ja vám prezradím aj prečo. Pretože tu sa nachádzajú tie najdrahšie svetové značky. Aspoň na chvíľu som nazrela. Z ciest si môžeme priniesť rôzne zážitky. Ja mám najradšej tie kulinárske, takže byť v Prahe a neochutnať ruskú pizzu, to by bol hriech. Ja vás na ňu srdečne pozývam. To bude asi nejaká hlúposť. Čo je na tomto ruské? Náš kameraman sa priznal, že si to tak trochu vymyslel, ale vo vnútri je vraj veľmi útulne a tá údajne ruská pizza je naozaj vynikajúca. Dievčatá, pozrite sa. Nie je toto náhodou Dr. House? Ja som počula o tejto vašej pici. Tá je taká špeciálna, tu veľa ľudí nepozná. Ja by som si ju dala, ale môžete nás ju naučiť aj robiť? Dobre. Super, ďakujem. Nie je problém. Šarmantného vedúceho a spolumajiteľa sme prepadli bez výstrahy. Svoju televíznu premiéru zvládol vynikajúco. Pizza sa dá očividne pripraviť aj bez toho, aby lietala vzduchom. Náš hostiteľ pokračuje s mesou nastrúhaného ajdamu a mozzarelly. Ale čo je toto? Hustá, sladká smotana? To môže byť dobré. Ďalej je to už na vašej fantázii. Napríklad slanina, šunka a nakladané papričky jalapeňos. S nimi opatrne. Ešte trochu syra so zelenou plesňou a pár krúžkov červenej cibule. No a šup s tým do pece. Ak je správne rozpálená, potrvá to len pár minút. Už mi tečú slinky. Vám nie? Na záver ešte jeden tajný tip. Bez barbecue omáčky to vraj nie je ono. Tak dobre, smotana môže byť typická pre ruskú kuchyňu, ale barbecue omáčka... Jesť budem tentoraz v spoločnosti zvučných mien. Dobrú chuť aj vám, pán prezident. Možno už dnes na obed sa rozhodnete pripraviť si takúto špecialitu. Jedno je však isté. Jedna veľmi dôležitá ingrediencia vám k tejto skvelej ruskej pici chýbať bude. A to atmosféra Prahy. Ale štípe ako fras.